Hvězdný host Rock Rádia. Posloucháte Rock Radio, středeční rozhovory, hvězdnou hodinku mezi 9. a 10. hodinou a dneska si budeme povídat s Vratkem Rohoněm, tedy hlavní ikonou kapely Iné kafe, který ho zdravím a přeju hezký den. Ahoj. Ahojte, všetkých pozdravujem. My si dneska budeme povídat obecně o tom, co Iné kafe v současné době čeká, ale vraťme se ještě do loňského roku, protože loni jste oslavili 30 let na scéně. Byly vůbec nějaký oslavy, speciální koncerty? Věnovali jste se tomu hodně? Špeciálne koncerty boli a v podstate ešte stále to turné ako keby pokračuje. My sme celý minulý rok hrali štandardným režimom, čiže nejakých 70 koncertov, čiže nebol tam priestor na, príklad poviem, nejakú O2 arénu alebo niečo také, lebo to vtedy musíš vynechať všetky koncerty, ktoré máš a urobiť jeden veľký. Takže my sme bežali v tom klasickom režime, hrali sme z Horky, že slíže na začiatku roku turné po Čechách, potom boli festivaly od decembra vlastne ideme ako keby túr 30 rokov, 90 minútové klasické ako keby klubové turné, 11 koncertov. Bratislavu máme odohratú a už teraz vlastne od ledna, už ideme len na únor, ideme vlastne Čechy a Slovensko. Ty si na nějaký čas v té historii 30-letý Iné kafe rozpustil. Nelituješ toho třeba zpětně dneska, nebo máš třeba pocit, že to naopak pomohlo? No, nebolo to jednoduché rozhodnutie. V roku 2006 som vlastne začal študovať letectvo. Bol to pre mňa taká escape strategy, že vlastne, že už to posledné roky nebavilo hlavne režim, aký sme fungovali. My sme boli fakt kapela dosť, aké sme boli známi a všetko. My sme fakt takou pankačinou fungovali, že proste na Starej Volge a tak a proste sme sa niekde vožrali a na druhý deň ráno sme tam nemali aparatúru, lebo nám privez celý niekto tu u vás v Moste proste ukradol. Čiže bolo to také akože divočina a ja som chcel ako reálne zmeniť ako keby svoj život, tak som začal študovať letectvo, začal som letať na Boeingu a tak ďalej, to trvalo nejakých 5, 6, 7 rokov a počas toho nám to ľudia dali celkom akože vyžrať spôsobom, že vlastne veď vy ste skončiť nemuseli, prečo ste skončili a vtedy začali YouTube, vtedy začali sociálne siete, to bol tak rok 2007, 2008 a tak. A zrazu človek číta tisíce tých komentov, že vlastne prečo ste skončili a my vás chceme naspäť a tak sme potom urobili 2 také špeciálne koncerty, ktoré boli úplne, že to bolo návštevnosť akože v tisícoch ľudí a tak sme sa rozhodli, že budeme hrať 1 koncert za rok, 3 koncerty za rok, 7 koncertov za rok a potom z tých koncertov zase 80 a aj som s tým letectvom skončil, lebo som si povedal, že pilotov je veľa, ale Iné kafe len jedno. Tak ona ta pauza vlastně netrvala dlouho, ona trvala asi jenom 2 nebo 3 roky, pak jste se pomalu vraceli k těm koncertům. Ty si vlastně jakoby na jednu stranu nechtěl pohřbít Iné kafe, ale na druhou stranu si nechtěl pokračovat v duchu těch předchozích let, jako co se odehrávalo, jako takhle by se to dalo chápat? Áno, my keď sme dali ten comeback, tak, alebo teda tesne pred tým comebackom som si posadil kapelu a chalanov som proste povedal, že ak máme fungovať, tak máme fungovať ako normálne, seriózne, to znamená, že nulový alkohol pred koncertom, drogy, úplne 0 bodov a tak mali sme všetko v minulosti v kapele a nie veľmi dobre sa s tým handluje potom, takže chcel som tieto problémy mať akoby odstrihnuté. To letectvo tiež je tam strašne veľa poučiek, strašne veľa príručiek, strašne veľa sa treba učiť a tak ďalej, ale na konci dňa sú to normálne ľudia, ktorí vedia ísť na pivo s kapitánom, veľakrát som bol na pive, aj sme skončili barziak, keď sa napríklad na druhý deň neletelo, pokiaľ sa na druhý deň neletí, dáš si jedno pivo, ideš spať. Takže sú to takisto normálne ľudia, tak jak sme my, aj každý let je originál, tak aj každý koncert je originál. Proste má to strašne veľa vecí spoločných s muzikou, čo by som ako keby v živote nepovedal. Aj na to pódium sa musíš dostať nie je úplne ľahkou cestou, mať svoje publikum tiež nie je úplne easy, tak jak sa dostať do toho kokpitu toho Boeingu nie je easy, len tam máš jasne dané v letectve, čo musíš urobiť a pri tej muzike je to strašne celé také open, že
že no tak presvedč tých ľudí o tej svojej muzike, že je dobrá. Máš na to proste koľko chceš nástrojov a možností a otázka, či sa ti to podarí alebo nepodarí. Tak vlastne som si posadil chalanov a som povedal, že budem si odkladať peniaze, neroztrháme si celý honorár, jednoducho časť honoráru pôjde bokom do nejakého banku a budeme mať svoju dodávku, svojich technikov, budeme fungovať úplne normálne, žiadne pivečko ani nič, proste dneska je všetko na YouTube, ľudia si to natočia, potom tie falošné vokály a tak ďalej, všetko to je počuť. Takže my, aj keď sme triezvi, tak to dávame celkom s odretými ušami, tak už to je dosť ešte, keď niekto má vypité. Takže takto sme začali fungovať a ja myslím, že to na konci nejaká kapele pomohlo. Hvězdný host Rock Rádia. Středeční dopoledne trávíte s Rock Rádiem a my tady máme hvězdnou hodinku mezi 9. a 10. Vždy přivítáme nějakýho hosta a tentokrát je to Vratko Rohoň z kapely Iné Café. Já jsem zarputilej, nevěřící člověk, co se týká lítání. Ty seš pilot profesionální. Přesvědč mě, abych vlez do letadla. Jako nemusím se bát, je to v pohodě všechno. Víš, keď vlezeš do letadla a padneš, tak máš taký ohňostroj, aký nemá nikto, takže super. Ale tak je to bezpečný teda, když jako ty seš pilot, vlastně seš přímo v té kabině, jako mohl bys o tom něco říct, jako o tom pilotování? Ja si myslím, že v Európe a takých tých akože štandardných lokalitách tie aerolinky fungujú veľmi dobre. No, pokiaľ tam samozrejme nie je v kokpite nejaký psychopat, ktorý to tam napálí niekde v Alpách, jak sa to stalo, ale toho je vždy nejaké percento, ale keď si zoberieš a jazdíš po Prahe alebo po diaľnici a vidíš, jak tí ľudia dneska jazdia, tak naozaj to letectvo je percentuálne proste úplne vychádza najlepšie, čo sa týka bezpečnosti, lebo ty rátaš na počet ľudí, na počet sedačiek, ktoré prepravíš, čiže tam to vychádza jednoznačne najlepšie a pointa je tá, že nie je to len o tom pilotovi, celé to je o tom, že tam máš riadiacich, tam máš dispečerov, ktorí ti naplánujú ten let, máš tam mechanikov, ktorí ti to lietadlo pripravia proste a tak ďalej, máš tam kapitána, máš tam druhého pilota, o cestujúcich sa stajú veľtušky, že je to celé, ako keby, to je ako tímová práca, ten let, ako keby strašne veľa ľudí sa podielalo na tom, aby ten let dopadol dobre a tak, potom máš ľudí na letisku a tak ďalej, čiže áno, no mali sme aj samozrejme kritické situácie, ktoré sme vyriešili, lebo tak vidíš, že tu sedím, to som nezabil, takže som tu a hlavne máme 2-krát do roka simulátory, takže na tých simulátoroch sa nelieta normálne, máš proste 4-hodinové preskúšavanie iba unusual situations, čiže vlastne máš vysadenie motora pri vzlete, stráta pretlaku, ja neviem, vletenie do sopečného mraku, ja neviem, pad na malej rýchlosti, pad na vysokej rýchlosti, ako predídeš zrážkou s iným lietadlom, turbulencie a tak ďalej, čiže sú to reálne veci, ktoré tam cvičíme, ktoré akože snáď sa nikdy nestanú v reálnom lete, ale na to ich cvičíme a veľakrát sa to aj stalo a vďaka tomu, že to cvičíme, tak vieme ako na to. A baví tě lítání, zalítáš si třeba, nebo jako je to jenom koníček, nebo ještě se tím živíš pořád? V posledné 2 roky nelietam, ja som asi 50 rokmi s tým prestal, venoval som sa kapele, samozrejme, že mi to chýba, tak som sa po 8 rokov vrátil, 2 roky som si polietal, ale s pokorou som zase prestal lietať, pretože to chce celého človeka, tak jak pri kapele, že napríklad ja sa z Iné Café neviem zastaviť, proste my tento rok sme dali vonku 2 single, 2 klipy, hovorím turné so Sližami, teraz máme turné k 30 rokom kapely, stále pre tých ľudí niečo robíme, aj nás to baví a proste je to super, je to autentické a aj to lietanie potrebuje toho človeka, vieš to sám, že keď zoberieš gitaru čo po roku, alebo po pol roku do ruky, už to nájde tak, keď na ňu hráš každý druhý deň, čiže aj ten knípel zoberieš do ruky a ako pristaneš s tým všetko v pohode, ale necítiš sa úplne toto, tak som si proste povedal, že pokiaľ to nemá byť akože full time, tak si musím dať iné priority, tak som si dal priority tento rok, že minulý rok, že vlastne, že rodina, Iné Café, ja, lebo to dlho nebolo v prioritách a potom červená čiara a letectvo skončilo prvé pod čiarou, čo mi je ľúto, ale musím myslieť aj na seba, aj na svoje deti a tak. Hvězdný host Rock Rádia. Středa dopoledne mezi 9. a 10. hvězdná hodina, dneska hostem Vratko Rohoň Iné Café. Když jsi mluvil o té nové tvorbě, tak vy už jste z Iné Café
10 let nevydali novou desku. Sice máte nějaký singly, ale nemáte novou desku. Kde si myslíš, že zakopaný pes, jako nebaví tě dělat novou muziku, nebo máš vysokou autocenzuru, nebo třeba ta doba, že dneska se hodně streamuje, už se desky nekupují a tak dále. V čem je problém, že Inecafe 10 let nevydalo nový album? Vydali sme 2 albumy, vydali sme 25 rokov Inecafe Symfonik. No jo, živáky. Živáky, ale bol to živák s 40-členným symfonickým orchestrom, s 20-členným speváckým zborom, akože hustá vec, čo nikto na svete neurobil v tejto scéne, takže to nám trvalo len rok pripraviť. A potom sme urobili album Made in Czechoslovakia, vlastne prevzaté cover verze. Já říkám 10 let jako vlastní tvorba, neuhýbej. Neuhýbam, hneď to poviem. A vydali sme 8 singlov za tých 10 rokov, takže áno, okej, je to tak, ale ja ti zase odpoviem tak, že zober si Olympik, hej, dobre, chalani majú raz toľko, čo my máme 30, oni majú niečo cez 60, ale hovorím to preto, lebo my keď sme začínali, tak Elan mal 15 rokov a my dneska máme 30 rokov, tak ja tak veľmi nesmelo, naozaj s najväčšou pokorou, keď si porovnám legendy typu Olympik, tak oni majú vydané niečo cez 30 albumov. A keď ideš na festival, tak môžeš zahrať, čo ja neviem, príklad 25 pesničiek. Tak keď zahráš iba jednu pesničku z albumu, tak ten Petr Janda, normálne originál, že 5 alebo 6 albumov ani jednou pesničkou neodprezentuje, pretože jednoducho nemôže to zahrať. Tak sme sa rozhodli, že pôjdeme skôr cestou ako keby singlov a ten playlist, ktorý už máme daný, nemôžeš vyhodiť Rúžovú záhradu, nemôžeš vyhodiť Ráno, ja neviem, nemôžeš vyhodiť Záverečnú alebo 30. februára, tak podľa toho, ktorý singlik sa akože chytí, tak opatrne vyhodíme nejaký ten, ktorý my si myslíme, že ale už aj tak je tak nabitý ten playlist, že vieš, keď vydáme album, čo z toho budú mať tí fanúšikovia? Budú mať ten album, OK, ale na koncertoch to hrať nebudeme môcť. Ak to budeme môcť, tak možno jednu pesničku. Takže to sú také tie veci, s ktorými bojuješ. A to bolo to, čo kedysi sme, ako keby nás to tlačilo dopredu, že poďme robiť tie albumy, lebo aby sme mali čo hrať na koncertoch. A teraz si môžeme povedať, že poďme robiť albumy, aby sme nemali čo hrať na koncertoch. Je vidět, že na tuhle otázku si byl připravený a že si na ní určitě neodpovídal poprvé. Nicméně, loni před Vánoci jste pustili do světa single Keď odchází niekto. Ty si uměl vždycky zpracovat jak obyčejný téma, tak i hluboký témata, což tahle písnička určitě je. Jak moc je pro tebe tahle píseň osobní? Odpoviem ti tak, že mám taký šuplík, v ktorom mám napísané texty. Alebo kľudne aj priečinok v počítači. Záleží, či ten text mám na papieri, alebo ho mám proste v tej digitálnej podobe, nejak vo Worde. A vždy, keď sme išli robiť, my keď ideme do štúdia, tak ideme, čo viem, že 2-3 single nahrať naraz, tak som sa hrabal v tých textoch, ktoré sú hotové. A keď odchádza niekto, ten text je hotový, niečo vyše 10 rokov je hotový. A keď som sa hrabal v tých textoch, čo ja viem, Ruleta, Kolagénová nitka, tak a teraz prišiel tento text, tak proste som si ho prečítal, zatriaslo ma, zlakol som sa a naspäť som ho vrátil. Proste ja som mal strašný rešpekt pred tým textom, pretože taký text napíšeš raz za život a je fakt hlboký a tým, že som ho konkrétne venoval svojim starým rodičom, tak o to viac. Takže konkrétne, keď sa bavíme o tejto skladbe, tak som rád, že vyšla tento rok a že sme tento rok dali dokopy. Vlastne my sme ho nahrali v roku 2024 na konci roka. No a ty si do klipu zapojil tuším i svoji dceru, je to tak? Mám najstaršiu dceru Lindu, ja mám 3 deti. Linda má 14, Lenka stredná má 9 a Samko má 6. A Linda hrá na klavír, tak tým, že ja veľmi nerád ako rodinu nejakým spôsobom dávam do médií, skôr sa tomu vyhýbam. O mne nič sa nedozvieš vlastne na Google vôbec, keď dáš, že rodina, vrátko, fakt málo, úplne málo. Ale tým, že táto pesnička je veľmi špecifická, že je to taká spoveď, alebo taký odkaz mojim starým rodičom, de facto ich prarodičom, už keď sa bavíme o mojich deťoch, tak som povedal, že Linduš, tak hráš na klavír, tak nechceš si zahrať v klipe.
OK, tak v tom klipe hrá a keď mňa raz nebude, tak pre nich to bude taká pamiatka, že toto bol tatino a toto boli starí rodičia a ja som v tom klipe bol a bude to aj taký malý rodinný dokument pre nich. A hrá tam aj Lenka stredná. Ešte Samko tam nehral, lebo toho mamina nepustila, že je moc malý, on by tam robil blbosti, on je ešte taký divočák malý. Takže velice osobní píseň, i co se týká klipu vlastně. Jasné. Dá se říct. My budeme za chvíli pokračovat v rozhovoru s Iné Café, ale teď si pustíme píseň, o který jsme tady před chvílí mluvili, a to je skladba Keď odchádza niekto. Hvězdný host Rock Rádia. Středa dopoledne mezi 9. a 10. hvězdná hodina. Dneska hostem Vratko Rohoň, Iné Café, a bavíme se o tom, co nás čeká s kapelou tento rok, tedy rok 2026. No vaše relativně ještě pořád nová píseň Kolagenová nitka se zabývá dnešní dobou, prezentací na sociálních sítích, různý ty filtry a bůh ví co ještě. Jak moc tě zasáhla tahle nová doba? Zřejmě si asi v opozici v tomhle duchu, ne? Podle toho textu. Že ja som minule presne dal do umelej inteligencie, že je Vratko Rohoň progresívec alebo konzervatívec. A ono to napísalo, že nedá sa to jednoznačne určiť, ale skôr konzervatívec, pretože sa mu nepáčia nové trendy na ženách v jeho pesničke Kolagenová nitka. Uh-huh. No, mne sa páčia ženy. Ženy sú to najkrajšie, čo tu na svete máme, ale nepáčia sa mi, keď sa prznia. Keď 22-ročná baba si dá napíchať pery, nechápem tomu, pretože veľakrát je 50-ročná žena vie byť nádherná a povedz mi, ako bude vyzerať tá baba, keď raz bude mať 50, už keď v 20-ke si začala robiť tieto nezmysly a hlavne, keď to vôbec nepotrebuje. Oni sa veľakrát, tie dievčatá neopýtajú chlapov, čo si o tom myslia. Oni sa spýtajú svoje najlepšej kamky, čo si ona o tom myslí a tá si myslí, lebo tá má svoju kamošku, čo si o to myslí. A oni si myslia, že nám sa to páči. OK, sú možno chlapi, ktorým sa to páči, ale v mojom okolí není ani jeden taký. Takže není nič krajšie ako normálna, autentická, krásna, prirodzená baba, z ktorej nemusí byť ani akože dokonalá, ale stačí, keď je autentická, že to uveríš, že tie svoje vlasy, to vlastné obočie, proste keď stretneš kreatúru, ty kokos, ktorá má napichané pery, nabotoxované líca, má vytetované obočie, však to sa zlakneš, to nechceš stretnúť v metre v noci, ty kokos. No, asi evidentně ne. My ne teda, ale třeba, jak říkáš, no, jsou takový, který... Nicméně já mám pocit, jako by se ten reálný život tak nějak podle čeho se všichni jakože poměřují, přesunul na sociální sítě. A ten klasický je podružnej, protože mi se třeba stalo, že když jsem nějaký čas nebyl aktivní na sociálních sítích, tak mi psali lidi, jestli žiju. Tak jak ty to máš se sociálníma sítěma? Jak to vnímáš, tyhle ty nový trendy? Ono je to podľa mňa tak, že keď máš sociálnu sieť, tak je to len na tebe, do akej miery si ju pustíš k sebe. Či tomu prepadneš a budeš každých 10 minút postovať, že práve som jedol, práve som pil, práve som jem autom a som neviem v Tatrách alebo čo, whatever. Keď to chceš mať ako zoznamku, OK, maj to ako zoznamku, keď to chceš mať napríklad ako, lebo je pravdou, že napríklad ja by som nemal šancu vedieť, čo robia moji spolužiaci bývali zo strednej, nevolávame si, ale na tých sockách vidím, že čo robia a je to fajn, je to taký akože kontakt. Zase napríklad nesledujem týchto influencerov, oni sú pre mňa takí, že komicky mnohí, že naozaj riešia také primitívne veci, že to mňa nenapadlo robiť o tom nejaké podcasty alebo čo, alebo také nejaké tie ich, ja neviem, jak sa to volá, tie ich príspevky. Ale sú niektorí influenceri alebo takí, ktorí majú napríklad akože dobré, také tematické veci, to sledujem, ale takí tí prízemní, takí tí ľudoví niektorí, tí mi dosť idú na nervy. Takže je to o nastavení tej sociálnej siete, aj to je to tvojom nastavení, alebo o môjom nastavení, v každom nastavení, do akej miery tú sociálnu sieť si nechá pripustiť, alebo jej podľahne. A podľa mňa ten zlatý stred je podľa mňa zlatý stred. Pojďme se vrátit k Iné Café jako takovým, tedy ke kapele. Co vás čeká letos? Na co se můžou posluchači, fanoušci těšit Iné Café v roce 2026? Dojedeme si to turné, ktoré máme. To končí vlastne pražským koncertom na konci únoru. My sme to turné poňali tak, že je to 11 koncertov, z ktorých 2 sú veľmi špeciálne, Bratislava a Praha. Tej zvyšných 9 bude klasických rockových, ale Bratislava a Praha
Bratislavu už máme za sebou, to bol december, ale ešte nás čaká Praha, strašne sa na to tešíme. Tam sme si zobrali na výpomoc 18 spevákov z kapely, teda zo speváckého zboru Tyrnavia a smyčcové kvarteto, slačikové kvarteto, 2 klávesákov, čiže bude to také pekné a pomôžu nám ako keby doplniť ako keby aranže, rockové aranže, vlastne nášho playlistu. Polku playlistu v Prahe zahráme, že akože tvrdého a potom zavoláme ich a tie zbory, tie vokály a všetko do tých rockových pesničiek. Je to úžasné, v Bratislave to bolo perfektné, ľudia odpadávali úplne, že wow. A dáme si to ešte v Prahe, na toto sa hrozne tešíme, takže toto si akože dojedeme, toto turné a potom budeme hrať festivaly. Klasika, zatiaľ máme nejakých 40 koncertov na tento rok. Koukám na čas, že přichází chvíle, aby jsme si pustili zase další píseň od Iné Kafe a mluvili jsme tady o skladbě Kolagenová nitka, tak ta zazní právě teď. Hvězdný host Rock Rádia. Už hrajete 30 let, co je pro tebe hnacím motorem, abys dělal muziku, aby tě to pořád bavilo? Co je pro tebe, je to odezva publika třeba, nebo když můžeš tvořit a nějaký sdělení? Co tě jako nutí prostě vlézt na to pódium a hrát a dělat Iné Kafe? No musí tam byť výmena tej energie medzi tým publikom a tým pódium. Ja som to zažil, keď sme hrali v Poľsku, že tam sme prišli, Poliaci mali radi rockov muziku a keď sme tam prišli, nabeli sme na pódium, začali sme hrať, sa to páčilo, ale nepoznali vôbec texty. A po tej pesničky si bol unavený, a keby si robil 8 hodín v bani. Že wow, že vlastne... Takže tam sa to pochopili, že tá výmena energie je strašne dôležitá. A ako fajn, aj ten náš lifestyle je veľmi špecifický, ten životný štýl, ktorý si ideme, nie je úplne jednoduchý, musíš znášať celé svoje okolie, ktoré sa ti smeje, že prečo vstávaš o 11. do obeda, veď oni všetci sú hore a či by nemohli prísť už o 7 ráno, keď idú niečo robiť ku mne. Nie, pretože je to pretože ja idem do roboty vtedy, keď ty ideš spať, takže preto vstávam o 11, pretože keď ja idem do postele o 3 po koncerte, tak preto to tak mám, takže to sú také tie úsmevné veci a ako vyhovujeme to, ja vlastne okrem toho neviem robiť nič iné, ešte dobre viem byť pilot, ale tá muzika je takéto moje, to originálne, to Iné Kafe, to je také úplne to autentické, hovorím, pilotov je veľa, Iné Kafe len jedno. Takže předpokládám, že tě Iné Kafe živí, že je to tvoje výdělečná činnost, nebo je možné tě potkat někde třeba u pumpy v Laxláčích, jak měš okna někde, nebo něco takového děláš? Pumpa a Iné Kafe ma živí, áno. Takže živí tě teda. Jasné, ano, však. Děláš jenom tohleto teda. Ano. No a co děláš, když zrovna netrávíš čas Iné Kafe? Jak trávíš volný čas třeba? Tak snažím sa byť s mojimi deťmi, lebo nežijem s matkami mojich detí nežijem, tak snažím sa byť s nimi. Čiastočne sa venovať svojmu hobby z chalupe, kde prakticky žijem. Ja žijem v Bratislave, ale len keď musím, inak som na chalupe vlastne v Bielých Karpatoch. Na konci dediny sú vlastne hranice s Moravou, takže úplne super. Chodím si kopať české pivo do obchodu cez kopec, takže je to úplne že luxusné miesto na život. Čiže ja som taký, že keď nehrám a nemám čo na robote, tak zoberiem motorovú pilu a idem proste čistiť sád alebo kosiť trávu, alebo tak, toto mám fakt, že rád. A potom mám takú vášeň, že veterány, mám staré autá, tak sa teším na leto, že proste sadnem a keď mám tie presuny z chalupy do Bratislavy, to je nejakých 100 kilometrov, tak vždy si vyberiem nejaký veterán a idem na ňom, tak to je taký ten plezír, ktorý mám v živote, no, mimo muziky. A umíš odpočívat, nebo seš workoholik? Jako musíš se do toho nutit, aby si odpočíval, aby tě někdo odtrhl třeba od práce, nebo umíš si to rozdělit, naplánovat? Ja som strašne lenivý človek od svojej podstaty, ale nemám čas byť lenivý a toto ma akože štve, že ja by som najradšej nič nerobil, lenže to nejde, lebo viem, že chcem urobiť pesničku, chcem urobiť toto, chcem urobiť tamto. A takže workaholic nie som určite to nie, ale zase by som asi nevedel, že nič nerobiť, no. A ja sa tak úplne si užívam tie momenty, keď nič nemusím robiť a vtedy si hovorím, že som taký lenivý líny, no, po česky líny. Tak no.
Dobře, Vratko, já ti moc děkuju za dnešní návštěvu. Samozřejmě přeju InneCafe, aby se vám dařilo i nadále v příštích 30 letech. Máte ještě před sebou toho hodně. A samozřejmě se těším na další nový písně, které určitě budou následovat a věřím, že neusnete na vavřínek, když teda písně děláte nový, přestože album není, což mě jako milovníka alb mrzí, nedá se nic dělat. No a samozřejmě budu rád, když se za námi zase někdy zastavíš a popovídáme si o tom, co se změnilo a co je novýho u InneCafe. Tak ať se daří. My na to myslíme, na ten album nový, on bude zložený z tých skladieb, čo doteraz vyšli, plus nejaké nové a už naozaj cítime tú tiaž toho, že áno, nevydali sme 10 rokov album, ale vydali sme 2 a nejakých pár singlíkov. No. Ďakujem pekne za pozvanie na rozhovor a prajem aj vášmu rádiu všetko dobré a veľa poslucháčov a keep rock. Díky moc a měj se. Čau.